Kaščák. Takže pripravil som si pre vás ďalší vlog. Dlho už nebol, akože viem. Ale tak proste nejde to v svete, škola, robota, brigády veľa mám teraz, robím. Zarábam veľké peniaze. Môžete sa pozrieť. 5 € plus 5 € je 10 €. Viac tu nie je, nevadí. To je... Dobre, takže boli vysvedčenia. Jak ich hodnotíte? Moje dopadlo veľmi dobre, to som spokojný. Ale nebudem ho zverejňovať, počkať. Nie je tu. Škoda. Nevadí, ukázal by som ho, ale nie je tu. Nevadí. Ďalej tu máme napísané, že dlho nebol vlog. Nebol dlho vlog, proste to som vám povedal už na začiatku v úvode videa. Sme mali oslavu, hovorím, brigáda, škola, veľa písomky sme mali. Akože neklamem vás, to som si nedovolil nikdy v živote. Ďalej. Tretím bodom tu mám, že môj detko mal 60 rokov, mali sme tu veľkú oslavu. Ja mám rodinu v ďalekom Nemecku, hore na severe pri Francúzsku, hranice s Belgickom. Keď už je reč o Belgicku, tak dneska večer hráme fotbal s Belgickom 2045 dajtov.sk tu dáva. Dobre, takže k tej oslave sa vráťme. Mali sme oslavu, môj detko mal 60 rokov, bolo tu veľa Nemcov, bolo tu 5 Nemcov, z toho 3 hovorili po nemecky. Či 3 boli veľmi významní pre mňa, aj trošku som si pošprechoval po nemecky, Armo, ja neviem, prosím vás, manželka niečo naučila. Zase som sa uisťoval, či to nedržím za mikrofón, ale nie. Naučila ma toho veľa, mal som z nemčiny 2, keď bola reč o tom vysvedčení. Neviem, čo vám hovoriť. A nie, ešte tu mám dosť veľa tém. Som gentleman. Viete, prečo som gentleman? Lebo ja som taký dobrý gentleman a neviem, prečo som gentleman a neviem, prečo som napísal, že som gentleman. Proste som gentleman preto, lebo nosím veľa zošitov mojim veľmi dobrým kamarátkam a kamarátom. Dostal za to veľa čokolád. Nemám to ani jednu, nevadí. Musím si uvednúť rukavy, lebo mi je zima. Teda teplo mi je. Prepáčte, že som to takto hodil, ale to je jedno. Ďalej. Už máme tréningy, trénujem za náš obecný futbalový klub, dorastenecký klub. Proste som úplne hviezda, som žiarím. Som najväčší futbalista, tuto som kapitánom, ale nie som kapitánom, ale rád chcem byť kapitánom. Budem kapitánom, na 100% budem kapitánom, na 100% budem kapitán. Fúha, čo tu ešte mám napísané, neviem. Čo mám povedať ľudia? Poradte mi, čo mám povedať, alebo neviem, čo mám povedať. Tento týždeň by som chcel vydať ešte ďalšie 2 vlogy. Na 100%, dneska je aký deň? Viete? Dneska je deň 6. február, ale deň je... nepíše to tu. Aha, tu je takže to bude teoretický štvrtok. Ale nie je streda, to je streda je dneska. Takže dajme tomu, že piatok dáme niečo a cez víkend nejaký ten jeden vlogiček. V nedelu máme tu házenársky turnaj, ale nie, fotbalový turnaj máme. Ideme tam reprezentovať našu obec, Jelenec obec. A proste stále možno niečo natočím, akože nie, že by som bol zelenca, ale ideme to reprezentovať. Našiel som si nejaké čipsy, ešte od predvčera minimálne. A to je no, dobre, stačí, čaute.